Stačí nezomrieť boji a konečne môžem ísť na dovolenku. Stačí mať koňa a konečne môžem ísť na dovolenku. Stačí mať prácu a konečne môžem ísť na dovolenku. Stačí mať prácu, druhú prácu, dobrú plácu plus brigádu. Vybaviť si dovolenku, ak to nejde, tak PN-ku. Mať našetrené, žiadnu hypotéku, nemať partnera, deti, milenky, bývať stále u mamky, mať vodičak, auto požičať, platiť tankovanie, nabíjanie, parkovanie, iPhone na splatky, míňať dáta, sledovať mapy, Milana bez mapy, zapnúť GPS, GPRS, herpes, Bluetooth, NFC, zjesť KFC, vybaviť roaming, založiť booking, byť genius, vedieť vyhľadávať, plánovať, rezervovať, všade sa len registrovať, vyjednávať podmienky cez cestovky, all inclusive, polpenzie, zbierať mile, nie promile, mať pas, boarding pass, bypass, covid pass, zapnúť pas, očkovanie, čipovanie, mať zľavu, byť členom, nenaletieť s kémom, QR kódy, cestovné povolenia, Visa, ESTA, ETA, Meta, Feta, vybrať cash, zmeniť cash, účet v banke, Google Pay, Apple Pay, Georgia, Michaela, debetnú kartu, kreditnú kartu, SIM kartu, zľavovú kartu, kartičku poistenia, zelenú kartu, žltú kartu, žolikovú kartu, cestovné poistenie, úrazové poistenie, poistenie batožiny, poistenie letu, poistenia, umenie baliť, letieť s vakom, dodržať rozmery, váhové limity, robiť check-in, check-out, security check, passport check, nebyť podozrivý, nakúpiť somariny, duty free, gatey, QWERTY, GDPR, LGBT, ChatGPT, Gemini, do prčí, pušnúť Instač, dropnúť storky a i fotky. Veľa práce bez spolupráce. Low cost, lakost, economy, business class. Prežiť jetlag, letieť z Privejet, Boeing, Airbus, prísť včas, nestratiť sa, vedieť jazyk, pomodliť sa. Ak mi nezrušia let, tak konečne môžem ísť na dovolenku.